Ahojte, dneska si urobíme takú menšiu prehliadku. Tu sa nachádzame v Šintavskej izbe v obci Šintava, kde sa nachádza v obecnom úrade. Tu máme náš erb a vrhnime sa teda na to. Takže ako prvý exponát tu máme tieto košikárske výrobky, keďže Šintavania boli košikári, a môžete si tu pozrieť nejaké fotky a nejaké tie ich teda výrobky. Tak a teraz tu máme zobrazené bábiky, ktoré sú v podobe varešiek. A tu už sú zobrazené fotografie a ďalšie exponáty. Tu sa presúvame na mužský oblek spolu s klobúkom. Teraz sa presúvame k ženskému starodávnemu obleku a tuto môžete vidieť, ako vyzerá tá šintavská izba. No a teraz sa zase vraciame k exponátom, ktoré tu môžeme vidieť, a tých sú napríklad nejaká stará keramika, knižky, látka a také podobné veci. Môžeme tu vidieť aj staré šiace stroje, ktoré používali naše staré mamy, keď si chceli ušiť nejaké oblečenie. Teraz tu môžeme vidieť obrazy, ktoré sa nachádzajú v Šintavskej izbe a píšu o Šintave. Tu teraz si ukazujeme obraz Šintavského vodného hradu. Teraz má názov Serecký kaštiel a nachádza sa v Seredi. A nakoniec tu máme staré fotografie Šintavy.
Ďakujeme za pozornosť a dúfame, že sa vám video páčilo.